Een van de landen die zich binnen Europa het felst verzet tegen de verplichte opname van asielzoekers is Slowakije. In de plannen van de EU moet Slowakije een kwotum van 2200 asielzoekers opnemen. Hlavný problém kvóty je v tom, že my si myslíme, že nebude fungovať. Slovensko nikdy nebolo privržencom, odkedy vstúpilo do Európskej únie, privržencom prázdnych gest. Áno, môžeme povedať, samozrejme, príjmeme 2200 utečencov, ale zároveň veľmi dobre vieme, že za 24 alebo 48 hodín sa ocitnú opäť v Nemecku, v Holandsku, Belgicku, v západnej Európe. A preto voláme potom, že nerobme veci len preto, aby vyzerali dobre, ale aby aj skutočne dobre dopadli. Op dit moment krijgt Slowakije 300 asielverzoeken per jaar op een bevolking van 5,5 miljoen. Toch heerst er angst voor vluchtelingen. Nou ja, ik wil niet dat ik mijn vnuka doga opgevraagd, dat ze raadzien niet daar waar ik ben. Dit is het stadje Gabčíkovo met 5000 inwoners. De Oostenrijkse regering heeft gevraagd of hier tijdelijk 500 vluchtelingen mogen verblijven. Omdat er geen ruimte meer is in de opvangcentra in Oostenrijk zelf. Hier moeten ze komen, in oude studentenflats aan de rand van de stad. Ze staan leeg, maar wij mogen er niet filmen. Na papieren potrebujete ministerstvo. Vnútra z Rakúskej republiky, zo Slovenskej republiky. Uiteindelijk wil de beheerder ons wel te woord staan. Hij voelt de zorg van de bewoners over wie hier gaan komen. Tuto obyvateľstvo sleduje maďarskú televíziu. A vieme, že v Maďarsku je 150 tisíc azylantov. A Maďarsko, ani Rakúsko, nikto na to nebol pripravený, že taký nával ľudí teda ako príde. A vždy tak začínali teda ako v televízii, že ukázali, ako sa teda ako tie nepokoje v tých táboroch v Maďarsku a potom začínajú s Gabčíkovom. To je list. To bolo ako list po tej petícii. Receptúra, tak? To bolo, že koľko napísali, že čo bolo, čo znamenalo, že čo je tam, koľko hárok to bol a kde to bolo poslané. Čiže toto sa podpisovalo? Áno, áno. Buiten staat Zoltán Jákus. Hij woont in Gabčíkovo en begon een petitie tegen de komst van de migranten. 97% van de bewoners antwoordde dat ze geen vluchtelingen in hun dorp willen. We povedali na to, aby tu nebolo utečenský tábor kvôli preto, lebo tie budovy to absolútne to nie sú takto nachystané, že aby to bolo tábor. Vidíme, že není to oplotenie, všetci budú mať hoci kde môžu ísť voľno pohyb. A kvôli preto sme to písali, že aspoň nie tu. Slovensko môže prijať utečencov, my sme nie na to proti, my nie sme ako nacionalisti, nie sme rasisti. Majú budovy, ktorí Slovensko, ktorí hoci kde môžu dať, napríklad kasárňa, ktorí sú voľní. Povedali sme, že aspoň tam dali, lebo sú tu opletení, môžu to chrániť. To nebude dobre ani migrantov, ani občanov Gabčíkova, že aby to zamiestnili. Lebo väčšinou nahlásia dopredu, že koľko dojdú teda ako napríklad na obed, tak toľko školy sa pripraví, toľko bylo sa vydá, takže my nemusíme rátať, že koľko. To je, že ich starosť a prakticky je to tam pripravené, toľko aj vydáme. Čiže vy vlastne vydávate obed a poskytujete budovu? Strava, ubytovanie. In de hoofdstad Bratislava staat Matúš Kostolný aan het hoofd van de krant Denik N. Hij schrijft dagelijks over de houding van de Slovaken ten opzichte van de vluchtelingencrisis. We are not used to have foreigners in this country. I mean, 15 or 20 years ago, even you would be something very strange in a village in central part of Slovakia. So it's probably part of it is the 50 years of communism, which the borders were closed, and definitely it's also in minds of people that they are locked in their small neighborhoods and they're not used to live in big world. V tu dedinu na Slovensku ešte som nestretol, ale veľa
krát chodím do Dieru a to je už vedle cesty a v meste vidím viac. Veľa sú tam. Vidíme, že čo nechajú vedľa uliciach, aký bordel je tam, nechajú tam, čo oni dostanú, žrádlo, napitie, čo oni nech vyhodí. Vidíme, že oni ako žijú, že to je absolútne není ako... Myslím, že to je, není to aj ľudské, biele, ľudské, ako bielý človek. Kapacita kuchyne je 2500 jedál denne, to znamená, že 2500 raňajky, obed, večer. To je 7500 porcie. Dit jaar kwamen er 2000 migranten de Slovaakse grens over. Slechts 10 van hen kregen hier asiel. Vrijwel iedereen reist door. In Slowakije is nagenoeg geen vluchteling te zien. If you would follow our politicians, then you would think that there is 500,000 people camping in the streets of Bratislava, and there are none. Right. There are only a couple of hundred in the whole country. Yeah. Myslím, že keď je tam kríza, kde sa stalo, myslím, že to Afrika alebo Saudi Arabia alebo Afganistan, kde tam Európska únia, aby tam robil poriadok a tam, aby pomáhal ľuďmi, aby sa nemohli sem prísť. Sorry? Tak keby iba tam sa zdržiavali a nerobili nejaké výtržnosti tu, tak nech sa páči, není problém. Pravda, že treba pomôcť.